Na vodnú nádrž Domaša sa po 26 rokoch opäť vrátila výletná loď. Na hladinu ju v deň D, a to 25. júla, spustil špeciálny žeriav s nosnosťou 780 tón. Predtým však 43 metrov dlhá loď Bohemia absolvovala 2800 kilometrovú trať so začiatkom v Prahe 16. mája cez 7 štátov Európy. Posledných 90 kilometrov musela ísť po súši z obce Ladmovce až na Novú Kelču a nebola to ľahká záležitosť. Obrovský kolos na ceste si vyžiadal aj asistenciu policajtov. S policajtama to bylo úplne perfektní, pretože fakt měli křižovatky pozastavovaný, veľký úseky zastavovali, tak sme se fakt, když se mohli jako nahnat čas, tak sme si jeli jak králové sami po silnici, jo. Nahoře běhali jim rvére 3-4 lidi, prostě větve, káble, zvedání, no já jsem zas musel, abych rozchodil, tak jet pomaly, říkal s káblem třeba přes celou loď, aby jsme ho tamhle nechytli, nestrhali elektrický vedení nebo sloupy. Akorát teda to couvání 7 kilometrů, to bylo teda chudák ten vzadu, co dořizuje ty nápravy, a já teda furt brzdit, rozjíždět. Po zložitom couvání k brehu Domaše nasledovalo položení lodě na vodnou hladinu. Kluci rychtujou lana, tady ty lana jsme tam nechali, ty první, ty už jak se to nakládalo, teď naštelujou zadní, aby ta loď byla ve vodováze, no, odvážeme tamhle předu řetězy, máme ještě ukotvený, aby to loď nepopojala dozadu z těch špalků, zvednou to nad hladinu, položí to na vodu. Bude niekoľko dní potrebných na to, aby zmontovali potrebné súčiastky, ako zabrádlie, strecha, všetko to, čo bolo demontované kvôli preprave. No a v čo najkratšej dobe by sme chceli sprevádzkovať plavidlo tak, aby slúžilo verejnosti. My máme taký optimistický variant, to sú 3 dni. Do 3 dní by sme chceli fungovať. Aká by bola trasa, kde bude teraz domovský prístav, pretože mola ešte nie sú všade? Domovský prístav bude na Dobrej. Máme pripravené okružné plavby zatiaľ z bodu A do bodu A, čiže z Dobrej na Dobru. Plavba by mala trvať približne hodinu 15. Máme pripravený aj zaujímavý program na lodi. Volá sa to Milníky histórie vodnej nádrže v kontexte doby, aby ľudia vedeli aj to, čo sa dialo v Československu a na našom území v čase, keď sa priehrada stavala. Výborná vec, je to veľmi pekne, čakáme na to hodinu. Super, super. Myslíte si, že bude využitá? No určite. Bola tu loď aj predtým, neviem do jaké miery bola využitá, ale myslím, že je to atrakcia, že tu bude toho trochu viacej pre ľudí, lebo ináč to nemali čo robiť po večeru. Chystáte sa aj vy na ňu? Hej. Aspoň to zvýši turizmus a konečne budeme mať ďalšiu novú aktivitu, ktorú môžeme na Domaši využívať, čiže určite skvelá vec. Čiže aj vy si vyskúšate plavbu touto loďou? Samozrejme, ak to bude možné. Kapitána už máme, je tu od dnes a problém je s lodníkmi, pretože tí musia mať špeciálne papiere, ale to riešime s dopravným úradom a verím, že sa nám to podarí v krátkej dobe vyriešiť tak, aby loď na Domaši nemusela spĺňať také prísne kritériá, ako je to niekde na Dunaji alebo na Rine. V rámci projektu sa majú vybudovať aj ďalšie prístaviská. Máme schválené peniaze na projektovú prípravu na 14 prístavisk v okolí celej Domaše a tieto by sme chceli zrealizovať v priebehu roka, čiže tak, aby do budúcej letnej turistickej sezóny mohli slúžiť verejnosti a aby loď prepojila jednotlivé strediska a fungovalo to ako pravidelná lodná doprava. V auguste je naplánované slávnostné požehnanie lode spojené s bohatým kultúrnym programom. Požehnať plavidlo by mal arcibiskup Bernard Bober. Celý program by mal vyvrcholiť veľkolepým ohňostrojom odpaľovaným z vody. Malo by sa to udiať všetko 11. augusta večer o 7:30.